Ahoj, Peter. Ahoj, Arpad. A zdravím aj naše diváctvo a poslucháctvo, ktoré zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú kávu. V bratislavskom štúdiu televízie JOJ hosťuje Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME. A ja som Arpad Šoltes, ktorý ho hostí z pohodlia svojho pražského domova. Peter, ty hovoríš, že boli nejaké pripomienky k môjmu mudrovaniu na tému zdravotníctvo. Začneme odtiaľ. Dobre, začneme odtiaľ. Ja som hneď, ako ty si mal pripomienky pri minulom, ani neospravedlňovaní, ale upresňovaní, a asi tam vložil niekoľko poznámok, tak som predvídal, že oni prídu nejaké zase ďalšie upozornenia, tak na toto naše vyžiadanie aj skutočne prišli. Takže sa mi opäť ozvali z nemenovanej finančnej skupiny, kde ma upozornili, že nie je v súlade s realitou tvoje tvrdenie, že si súkromné zdravotné poisťovne, alebo teda súkromní hráči v zdravotníctve vyberajú čerešničky a teda lukratívne zákroky a podobne. Vraj nie, a nie je to vlastne ani možné. Poslali mi k tomu taký dlhší elaborát, ale ten tu nemám priestor interpretovať celý, ale akože znelo to, že to má hlavu a petu, a keďže ja tomu nerozumiem, tak nemám ambíciu ani schopnosť to spochybniť, takže zostanem pri tom ich tvrdení, že nie, nerobia to a že sa to vraj ani nedá. Mne sa páči veľmi ich sťahovačnosť, ale dobre, teda nech ukážu nejakú, že verejný biochemický labák, tie sú všetky súkromné, a netvrdím, že ich všetky vlastne jedna finančná skupina. Aj radiodiagnostiky sú vo veľkej miere súkromné, respektíve veľmi veľa súkromných, ktoré fungujú vo verejných nemocniciach, ktoré keď nestíhajú a nestíhajú, tak presmerujú pacientov do súkromných. Je to naozaj veľmi vtipné, ako oni automaticky všetko vzťahnú na seba, ale rozumiem im, pretože oni sú presne ten hráč, ktorý má poisťovňu, sieť zdravotníckych zariadení, lekárne a celý ten reťazec, ktorý by vo väčšine civilizovaných krajín automaticky riešil protimonopolný úrad. Takže oni sú vysoko citliví a veľmi vzťahovační, rozumiem im. A druhá poznámka, a tá je asi aj faktograficky overiteľná, že tam sa asi mýliš. Ja som toto ináč ani nezachytil, že si vravel, sa ospravedlňujem, ale teda, že vraj si vravel, že poisťovňa Dôvera platí nejak viac nemocniciam penty, a poslali mi linky na články, teda aj zo serióznych médií, ktoré preukazujú, že to tak v skutočnosti nie je. Takže no, len to je to práve, ja som nehovoril, že Dôvera posiela viac nemocniciam penty. Ja som hovoril práve o tom, že keď máš celý reťazec, tak vieš veľmi šikovne manažovať finančné toky tak, aby si zvýhodnil svojich a znevýhodnil ostatných. Ale to sa nerobí takou tupou metódou, že posielam peniaze iba svojim nemocnicám a žiadnym iným, samozrejme. No, ty si nedáš pokoj, takže nám príde niečo znova. Aj keď sa mi zdá, že toto Ja si dnes nedám pokoj, pretože sa k téme lekárov opäť dostaneme. Ale naozaj ma baví to, ako dotyčná finančná skupina každý malér v zdravotníctve automaticky vzťahne na seba. Bez ohľadu na to, či na nich prstom ukážeš, alebo nie. Nejaký dôvod na to mať budú. Tak možno preto, že si zvykli na to, že sa im krivdí, tak potom, keď sa niekomu krivdí, tak predpokladajú, že sa krivdí opäť im. A to je pekné, že sa ozvú pri každej vnímanej krivde, lebo ju považujú za svoju. To by mohol byť ten dodal. Veď oni asi trpia pocitom, že majú imidž, ktorý treba veľmi intenzívne čistiť, prať a neustále ošetrovať. A ja im to vôbec nejdem vyvracať. Tak ono to tak aj objektívne je. Ja teraz sa nechcem púšťať do toho dobrodružstva, že či oprávnenie alebo nie, ale naozaj veľa ľudí je na túto skupinu vyslovene alergických a žijú, nenávidia a všetko, čo stelesňuje. No tak áno, je to marketingovo náročná práca. A hovorím, nejdem teraz ja vecne hodnotiť, či je to zaslúžené alebo nie. No a potom sme mali ešte jednu poznámku, a to vlastne nie je ospravedlnenie, to je také akože zadosť učinenie skôr. Lebo
Pred týždňom sme tu dávali, aspoň ja som to určite hovoril, že generálnej prokuratúre ešte nejaký čas, ja som povedal, že ešte, ak to je v horizonte trebárs týždňa alebo dvoch, ak zrušia tie stíhania a obvinenia v prípade tej sekty Al-Latra, tak im to vlastne ešte uznám. A oni ako keby mi čítali myšlienky, čo si samozrejme nenamýšľam, len to zhodou okolností tak vyšlo, že buď práve v tom čase, alebo krátko po tom, čo sme donahrávali, tak naozaj generálna prokuratúra tie obvinenia zrušila. Áno, ona vlastne, ak som tomu dobre rozumel, tak zastavila celé to konanie. Takto, ďakujem. Ja som v tomto slabší technicky, ako to funguje. Niekomu tam konečne docvaklo, že stíhať ľudí preto, lebo informujú o činnosti siekt, ktoré medzi iným úplne legitimne monitorujú aj slovenské štátne orgány, nie je úplne šťastné a zasiahli. K čomu im blahoželám, lebo teda radšej neskôr ako nikdy. Ono to vyzeralo tak vtipne, vieš, aj skoro ako keby niekto na tej generálnej prokuratúre len na to čakal, že my si o tom zamudrujeme a urobil to samozrejme, tak toto nebolo. A ja som rád, že sme neboli tvrdší, lebo by sme dnes vyzerali ako blbci. To tam už niekto musel nad tým niekoľko dní sedieť a prežúvať to a rozmýšľať, že či to urobiť a ako to urobiť. Ale tak aspoň platí, myslím, že sme to správne zhodnotili obaja, že toto je naozaj niečo tak absurdne nehorázne, že to asi ani v slovenských podmienkach nemá právo na existenciu. Aj sa potvrdilo, že ono sa to mohlo diať, kým vlastne na to nebolo vidieť zvonka, teraz myslím takúto širšiu verejnosť, že v okamihu, keď sa to prevalilo, tak to bolo naozaj neudržateľné. Aspoň zatiaľ sme v takej fáze aj na Slovensku, že toto sa ešte nesmie. Takže to je v podstate hneď na úvod dobrá správa. Ja tu vidím ako trochu problematické, že to sa dialo už nejaký čas a zostalo to úplne pod radarom, kým to neexpandovalo do Česka. Lebo na toto vlastne upozornili české médiá. Bez toho by sme o tom možno dodnes nevedeli, že sa to vôbec deje. To je menej dobrá správa. Kristína Cirochová nebola prvá ani jediná, koho začali s prepačením buzerovať s touto nebotičnou hovedinou. A bolo okolo toho totálne ticho, pretože tých prúšvihov na Slovensku je tak šialene veľa, že si to podľa mňa už nikto ani nevšimol a mňa odtedy tak niekde v kútiku mysle zamestnáva aj taká drobnosť, že koľko takýchto vecí sa môže na Slovensku diať, takže nikto ani nemá kapacitu na to, aby si to všimol. Teraz myslím napríklad v slovenských médiách. Jednoducho sa to už nedá, že je toho tak veľa. Ale rozhodne toto nebol ten prípad, že zafungovali mechanizmy slovenskej demokracie a inštitúcie slovenskej demokracie a tvrdo zakročili. Toto bolo, že vznikolo obrovský škandál a hanba v susednej krajine a potom to konečne niekto začal láskavo riešiť. Ja s tým, čo vravíš, súhlasím na 97%, ale tie 3% tam by som ani nie, že nesúhlasil, ale doplnil by som, že k tým demokratickým inštitúciám, ktoré v skutočnosti zafungovali, lebo ja k ním rátam v podstate aj verejnú mienku, diskusiu, to, že máme slobodné médiá a tlak a toto vlastne, nie sú to také tie formálne štátne inštitúcie samozrejme, ale sú neodmysliteľné vo funkčnej demokracii, takže toto je vlastne tiež trošku dobrá správa. Bolo by lepšie, keby to fungovalo inak, to absolútne súhlasím, ale funguje to aspoň takto. Ale ja som to myslel presne v tom zmysle, ako to hovoríš ty, že som medzi tie inštitúcie demokracie zarátal napríklad aj slobodné a nezávislé médiá, ktoré už nemajú kapacitu si to všimnúť. Vezmi si, že vlastne tam boli šikanovaní novinári, minimálne viem o jednej kolegyni z investigatívneho centra Jana Kuciaka, a bolo okolo toho hrobové ticho, nikto o tom vlastne nevedel, že sa to deje. Do tohto sa ti neviem vložiť, no tak presne, no tak keď sa to nemáš ako dozvedieť, alebo ten človek sa neozve, tak ťažko tie médiá môžu o tom nejako informovať, to by si musel mať nejakého, ja neviem, whistleblowera, alebo niekto so škarečím jazykom by povedal udavača, hej, trebárs na tej prokuratúre, ktorý by si to všimol a upozornil médiá, že halo, tu sa deje takáto hanebnosť. Veď preto sú proste, nie že preto, ale to je normálne, že aj niektorá domáca vec sa proste vyjaví tým, že ona sa preleje do zahraničia. V tomto zase asi toto nie je unikátna záležitosť, to je pomerne bežné. Ups, rozmýšľam nad analogickým príkladom. Domáca vec, ktorá
sa preliela do zahraničia a až potom sa takto masívne prejavila doma. Možno máš pravdu, ale rozhodne by som to nepovažoval za obvyklé. Dobre, pomerne bežné, že to sa proste stane, ako naprvu, hoci je to iný prípad, ale a už možno aj zachádzame ďaleko, ale spomeniem, hej, trebárs akože tú vec s Donaldom Trumpom, vieš, keď vydieral ukrajinského prezidenta, aby obvinil Bidenovho syna, alebo tak nejak to bolo, ak si dobre pamätám, pred voľbami 2020. Ono to vlastne tiež vďaka tomu akože zahraničnému expoze nejak vyšlo najavo. Čiže stávajú sa také veci, ale vravím, toto už sme zašli trochu ďaleko. Ešte máme jednu poznámku, veľmi stručnú na úvod, že dneska budeme trošku kratší, keďže po nás sú tu ďalší adepti do štúdia. No a už môžeme ísť asi k veciam. Ja ešte mám druhú drobnú poznámku, že dúfajme, že nebudeme musieť strihať, lebo ja tu mám vedľa v spálni v detencii dva malé tvory. Jeden je náš domáci pán kocúr Lucifer, a druhé je naše dieťa, ktoré príliš kašle, takže som ho nemohol odniesť do detenčného ústavu pre malé deti. Tuším, materská škola sa tomu hovorí a musím ho väzniť priamo vo svojej domácnosti. Ja som konečne... Verím, že vydrží. Ja som konečne našu dcerku mohol odniesť do malej štoly, ona tomu hovorí, takže ja mám jedno dieťa v detenčnom ústave, tak sme si to prehodili. No dobre, ideme. Asi taká najvýživnejšia, mediálne najvďačnejšia a najzábavnejšia udalosť bolo rozpad, aspoň sme si mysleli, že je to rozpad klubu SNS, z ktorého odišli traja poslanci na čele s Rudolfom Huliakom, ktorý... Ja to... Nech sa páči. Mám peknú vsúku, lebo ja som počúval, ja vždy počúvam váš podcast Dobré ráno, je to taký môj ranný rituál pri sprchovaní, ale nejak som ho nestihol a počúval som ho s omeškaním a veľmi sa mi páčilo, ako si ty tam podrobne vysvetlil, ako sa rozpadol poslanecký klub SNS. To len chcem to teraz dať do takej poznámky na okraj, lebo ty si sa nemýlil, ty si mal absolútnu pravdu. A potom sa k tomu dostaneme, že prečo chcem toto zdôrazniť, že klub SNS sa odchodom Huliakovcov rozpadol zo zákona. No, dostaneme sa k tomu. Ono je to komplikované. Ja som to považoval za síce komplikáciu pre koalíciu, ale vlastne nie je takú neprekonateľnú. Oni sú niektoré veci v parlamente, na ktoré potrebuješ tri poslanecké kluby, ale či ich máš alebo nemáš, to nič nemení na tom, že máš parlamentnú väčšinu, že vlastne nakoniec si môžeš schváliť to, čo potrebuješ, že to bude procedurálne proste trochu komplikovanejšie a otravnejšie. To síce nikto nemá rád, no ale tak čo sa dá robiť? Vieš, že mali sme aj, ani nie že koalíciu, ale vládu, ktorú tvorila jedna strana, takže nemala ako keby túto kompetenciu z povahy veci, keďže nedisponovala troma poslaneckými klubmi. No ale zjavne to, čiže považoval som to skôr za takú ako prestížnu záležitosť, osobitne pre Andreja Danka ako obrovské poníženie, že naozaj zostane po roku od volieb, alebo niečo málo, vyše roka od volieb, bez poslaneckého klubu a asi prvý podpredseda parlamentu v dejinách Slovenskej republiky, ktorý by bol nezaradeným poslancom, to by naozaj bol unikát. No ale... Takmer predseda parlamentu, ktorý by bol nezaradeným poslancom, to by bolo to práve orechové. No tu na, už naozaj... Teda to práve brinzové... To už by bolo naozaj absurdné, keby nezaradený poslanec parlamentu by sa stále ešte domáhal predsedníctva v zákonodárnom zbore. No ale nakoniec sa ukázalo, že to bolo celé trochu inak. Možno, že ešte k tým Huliakovcom môžeme pár poznámok povedať, že keď som hovoril teda o tom odôvodnení, oni v podstate boli opäť, toto je pekné, je to osobité na tejto koalícii, tá veľakrát odzbrojujúca úprimnosť, ako oni komunikujú, čiže vlastne tí Huliakovci sa vôbec netajili tým, že ich vedú striktne
slovo mocenský je asi príliš silné. To je také hmotné ambície, že oni jednoducho chcú svojich ľudí niekam dostať, chcú na niektoré veci mať konkrétny vplyv alebo rozhodovať o nejakých veciach v exekutíve. A nedalo sa to už naplňať ako súčasť poslaneckého klubu SNS, takže si museli takýmto spôsobom dupnúť a hneď ale zdôraznili, že predseda vlády Robert Fico má naďalej ich plnú dôveru a budú ho podporovať. A v podstate týmto, čo vraveli, tak tým, že sa vlastne dovolávali Roberta Fica, ako keby hovorili, že on je teraz našim partnerom, nie nejaký Andrej Danko. To znamená, že s ním my chceme rokovať o tom, čo dostaneme a sme pripravení sa dohodnúť. V podstate takto to povedali a potom bolo aj stretnutie teda s Robertom Ficom, ktorý im asi nejako dal najavo, že je tu perspektíva sa dohodnúť, takže sa aj dohodnú. Asi by sme mohli povedať, že ich dôvody boli transparentne zištné. Ďakujem, povedal si to oveľa krajšie. Áno, naozaj transparentne zištné, oni sa tým vôbec netajili, pohovorili to úplne otvorene, podľa mňa takto ešte o tom nikto nikdy nerozprával, aj napríklad keď rozprávali o svojich nominantoch v štátnej správe, tak oni už sa vlastne sťažovali v tých uplynulých týždňoch, že im začali odvolávať ich ľudí, že naozaj to sme tu ešte nemali, aby nejaká hrstka poslancov hovorila, že my tu máme také vyarendované miestečko a piesoček a tam my si posielame svojich ľudí, povyhadzovali tých, čo tam boli predtým, logicky, veď aby sa vytvoril priestor a tam si posielame svojich. Sa mi zdalo, že až doteraz sa táto garnitúry trochu hanbili. Napríklad, keď to robil Igor Matovič, tak tomu hovoril odpolitizovanie štátnej správy, pretože si tam poslal všetkých svojich. Áno, mohli by aj Huliakovci určite povedať, že chcú odpolitizovať štátnu správu, alebo dokonca, keby mali trochu politickej odvahy, oni by mohli povedať, že ide o odexpertovanie alebo o odbornenie štátnej správy, pretože to si spomeňme zase, že toto sú ľudia, ktorí veľmi často hovoria, že dosť bolo odborníkov, dosť bolo expertov. My s našim sedliackým rozumom tomu rozumieme oveľa lepšie. A keby mali politickú odvahu, tak by povedali, že my konečne očistíme štátnu správu od odborníkov a expertov a iných múdro, môžeme to povedať nahlas, že múdro sráčov. Môžeš, samozrejme. A dáme tam normálne sedliakov s rozumom sedliackým. A potom je to politický program. Presne tak, už je to agenda, už to nie je výtržníctvo. Áno. Z ich pohľadu. No, čiže takto oni sa k tomu prihlásili a potom sa začali diať tie milé veci, lebo toto sa stalo v utorok, keď oni odhlásili ten odchod, čo to znamená, že ten podcast Dobré ráno si zrejme počúval s nejakým časovým odstupom v stredu a vtedy už vyšlo najavo, že respektíve už sa udiala tlačová konferencia Smeru, na ktorej víťazoslávne oznámili, že klub SNS sa nerozpadol, pretože do ňoho vstúpil poslanec Smeru Dušan Muňko. Je tu asi treba technicky povedať, že ono je to v zákone o rokovacom poriadku napísané tak, že klub môže vzniknúť, ak má aspoň 8 členov a kedykoľvek, keď klesne ten počet členov pod 8, tak ten klub zanikne úplne automaticky. Ono to bolo, myslím si, že toto bola novela niekedy v roku 2015 prijatá. Predtým to bolo také nejasné, vieš, lebo sa stalo potom, lebo tam bolo len, že je treba na vznik klubu 8 členov, ale nebolo tam nič o vlastne potom, čo sa stane, keď už prestane mať 8 členov, tak to bolo také nejasné, tak v roku 2015 sa prijala novela rokovacieho poriadku, kde to napísali takto, že zanikne automaticky, napríklad vtedy zanikol klub, ak si dobre pamätám, SAS vďaka tomuto. Pretože to bola ten prvý rozkol v strane. No, čiže teraz mal zaniknúť aj klub SNS, pretože on mal pôvodne 10 členov a po odchode týchto troch mal 7, čiže automaticky zanikol, sme si mysleli. Kým sa neodohrala tá tlačovka, kde nám oznámili, že to je celé inak, pretože do toho klubu medzičasom stihol vstúpiť Dušan Muňko. A oni hovoria, že sa to udialo ešte predtým, ako títo traja páni vystúpili. Oni mali tú tlačovku, teraz myslím tých troch, čo odišli v utorok niekedy popoludní, okolo druhej, tretej, tak nejako. A hovorili, že hneď po tlačovke idú odovzdať lajstra, že teda vystupujú, to znamená, že ten klub by zanikol, ja neviem, utorok
15-27, hej, strelám od boku. No a oni sa tvária, že teraz myslím tých smerákov, že Dušan Muňko tam vstúpil ešte predtým, ako oni toto urobili, to znamená, že nenastal ten okamih, kedy by ten počet členov klesol pod 8. Akurát to nevedia ničím doložiť. Vieš, že to, aby si akože niekam vstúpil, no tak poprvé Dušan Muňko by mal vystúpiť z klubu Smeru, potom by mal požiadať o vstup do klubu SNS a ten klub SNS samozrejme by mal tiež urobiť nejaký akt, ktorým príjme. Akurát ten klub nikde nezasadal, neexistujú žiadne materiály o tomto. Oni v podstate hovoria, že verte nám, že to tak je. A to ja som dôverčivý človek pomerne, ale tomuto napríklad by som až neveril. No, to je asi ten koaličný stroj času, lebo spomeňme si, že aj Peter Pellegrini sa najprv nechal zvoliť za prezidenta, a keď teda úspel aj v tom druhom kole prezidentských volieb a stal sa prezidentom republiky, tak dokázal urobiť to, že ešte predtým poveril vedením Národnej rady podpredsedu. Teraz Dušan Muňko takisto si počkal, kým teda Huliakovci naozaj vystúpili z klubu SNS a potom ešte pred ich odchodom vstúpil do klubu SNS. Ja na tomto nevidím nič čudné. Samozrejme, vôbec to je čudné. K tomu Petrovi Pellegrinovi by som ešte doložil, že on totiž ešte v nedeľu, už po tom zvolení, čo teda vedel, že bude prezidentom, on hovoril, že tieto veci, čo sa týka odchodu z parlamentu a prenosu kompetencií, že s tým sa on nikam neponáhla, veď to má čas, v najbližších týždňoch to vybaví. A potom sa dozvedel, že on okamihom zvolenia za prezidenta stratil poslanecký mandát, tak o dva dní na to povedal, že ja som podpísal všetko už vo štvrtok, či v piatok, či v sobotu a my, že aha, to znie absolútne dôveryhodne. Akurát tu to nemáš ako preukázať, rovnako to nemáš ako preukázať tu, lebo oni tie lajstra samozrejme môžu vyrobiť, antedatovať, tam aj k pečiatke spodateľne sa asi nejak dostanú, keby to bolo potrebné a nemyslím si, že by mali morálne alebo iné zábrany toto robiť. Ale majú celkom smolu, že nie Andrej Danko je predseda Národnej rady. Lebo potom by to bolo ešte jednoduchšie všetko. Samozrejme, ale myslím si, že ani trebárs Peter Žiga im nebude hádzať polenám pod nohy. Oni v tomto budú súčinní. Ide tu napokon o dobrú vec z ich pohľadu. Počkaj. Keby som ja bol v ich pozícii, možno by som prišiel za tým Andrejom Dankom a povedal by som mu, že pozri Andrej, kamarát, toto môže urobiť len predseda Národnej rady, nezastupujúci predseda Národnej rady. Takže až sa ním stane ten človek, ktorého my chceme, tak to všetko zúradujeme. No, ale neurobili, čiže už sa stalo a už sa všetci tvária, že to je v poriadku, takže toto zostane tak, ako to je. Ale ja sa len chcem opýtať technicky, lebo ty máš tieto technikálie naozaj naštudované podstatne lepšie ako ja. Bolelo by ich tak hrozne veľmi, keby ten klub SNS zanikol a potom by doň vstúpil poslanec Muňko a znova by ho založili? V podstate nie. Respektíve záleží, ako sa na to díva. Možno, že áno. Rozoberali sme to v pohostinskom zariadení nižšej cenovej kategórie v utorok večer s kamarátom, lebo na ty môžeš založiť aj nový klub, hocikedy, hociako. Musí mať tých 8 členov samozrejme, ale potrebuješ na to väčšinu pléna. O tom rozhoduje plénum. A tam je otázka, že či títo traja, ktorí odišli z klubu SNS a podľa mňa z neho odišli s plným vedomím toho, že ten klub zanikne, vieš, že oni ako keby chceli, aby zanikol, alebo im to teda rozhodne vonkoncom neprekážalo, že by tam mali priložiť ruku k dielu, čo je podľa mňa pochybné, aj teda dá sa o tom pochybovať aj vzhľadom na ich vlastne, aj jeden z dôvodov, prečo odišli, boli aj osobné, hej, oni sú zjavne posekaní s Andrejom Dankom a Tomášom Tarabom a podobne. Oni sú teda posekaní a asi nie preto, že by mali radi iné filmy, ale to, že tou hlavnou pohnutku sú tie zištné dôvody, ale má to vplyv aj na ich osobné vzťahy. Čiže tam je že veľká pochybnosť, či by tie hlasy dodali a keby ich nedodali, tak vlastne už si veľmi tesne. Vieš, už potom máš len 76 hlasov má koalícia, lebo predpokladám, že nikto iný by ich tam nedodal a sa mi aj zdá, že jeden poslanec hlasu je taký chorý trochu v poslednej dobe. Čiže bola by to komplikácia a oni to vyhodnotili ako zbytočnú komplikáciu,
situáciu, ktorú môžeš obísť jednoduchým klamstvom. Takže tam pre nich to bolo, ako sa hovorí na britských ostrovoch, takzvaný no-brainer, hej, že tým si nebudeš zaťažovať mozgové bunky, že buď budeš mať problémy, alebo zaklameš, no tak zaklameš logicky. V tom, akože tam oni podľa mňa nerozmýšľali príliš dlho. No, prečo by si to mal robiť čisto a zložito, keď môžeš urobiť veľmi primitívny podvod, jednoduchý. A je ti úplne jedno, že to všetci vedia. Presne lebo, tak. No a čo, nech sa idú bodnúť. Potom tým vzťahom, ako ja inak rozumiem, že napríklad Huliak môže mať úplne oprávnený pocit, že Taraba sedí v jeho ministerskom kresle. Nie je to úplne Tarabova vina, ale vieš, ten blbý pocit tam zostane, že ja som tam mal byť a ty si tam teraz a ja robím zle tvojim ľuďom, ty robíš zle mojim ľuďom. Tak, ako, tomu to rozumiem, ale ja si nemyslím, že Robert Fico je až taký nečinný a lenivý, neschopný, ako mu väčšina pozorovateľov slovenskej politiky pripisuje. Sice on možno nemusí veľa priamo robiť, že skupinová dynamika pracuje za ňo v tomto prípade a v tejto zostave, ale ja za tým trochu vidím takéto staré dobré, že rozdeľuje a panuje, pretože on vlastne práve získal troch poslancov Andreja Danka, ich dostal a dostal ich úplne zadarmo. Alebo takmer úplne zadarmo. Minimálne za cenu, ktorá jeho nebolí. Toto by som si nedovolil takto hodnotiť. Podľa mňa, toto je proste vždy komplikácia nejaká. Komplikácia, ktorú ty je lepšie, keď nemáš. Keď proste kluby fungujú súdržne, prechádza to hladko, ty sa môžeš rozprávať na úrovni predsedov koaličných strán a tá štruktúra velenia hladko funguje, lebo keď takíto traja mudrlanti sa nájdu, ktorí si vymyslia, že oni sú štvrtá koaličná strana a niečo si za to budú pýtať, oni tam dokonca rozprávali o normálne otvorene rozprávajú, že o nejakom dodatku alebo úprave koaličnej zmluvy, čo je pomerne vážna vec v skutočnosti v každej koalícii. To je ako keby, vieš, lebo to rušíš tú predchádzajúcu a tvoríš niečo nové. To je proste vždy problém. Toto ja vôbec nerozporujem, ale tento problém nevznikol odchodom Huliaka z poslaneckého klubu. Tento problém vznikol v okamihu, keď Andrej Danko zobral týchto ľudí na svoju kandidátku. V podstate on ich zapriahol do svojej rozpadajúcej sa káričky, aby ju nejak dotiahli a dokopali do parlamentu, čo sa mu aj podarilo. Ale tento problém vznikol v okamihu, keď nadšený volič všetkých týchto Huliakov a Kotlárov a Tarabov a podobných ľudí prekrúžkoval nad kandidátov pôvodných SNS a v tom okamihu de facto prišli do parlamentu spolu s tou SNS-kou ďalšie politické subjekty. A podľa mňa Robert Fico je naozaj dosť skúsený politik, aby vedel už po volebnej noci okamžite, alebo najneskôr v okamihu, keď zostavovali koalíciu, že tento problém jedného dňa bude musieť riešiť. A v tomto okamihu sa ten problém rieši takmer sám, bez nejakých jeho hrubých, alebo minimálne bez nejakých jeho viditeľných zásahov, lebo nevieme my, že komu čo on šuška do uška, keď ich pritom nikto nevidí. A podľa mňa v tomto okamihu celkom k jeho spokojnosti, pretože tí odidenci budú chcieť konzumovať plody moci a Robert Fico má najviac možností ich uspokojiť. To sedí. Potiaľ to áno, ale ja som chcel povedať toľko, že toto je vec, áno, ten zdroj je samozrejme starší a proste pramení z tej faktickej koalície SNS, ktorá sa dostala do parlamentu, ale no nič to nemení na tom, že to premiéry nemajú radi, lebo proste sa tam aj tvorí nejaká zlá krv, kazia sa tie vzťahy, to je naozaj, že tie veci, ktoré oni si navzájom odkazujú, to nie sú pekné a keby oni neboli keby u nich naplňanie potrieb aj takých hmatateľných nemalo takú vysokú prioritu, tak by to už vládnu koalíciu podľa mňa vážne ohrozovalo. Našťastie tá ich žiadostivosť je taká silná, že to zatiaľ potláča všetky ostatné spory, ale to je vždy otázka času a intenzity a podľa mňa toto bude ďalej problém. Ale uznávam tú poznámku, čo si povedal k Robertovi Ficovi, k tomu som chcel asi dve vety.
keď si hovoril, že pozorovatelia mu pripisujú, že je lenivý a už neschopný, alebo neviem čo. Ja som to v takejto miere nezachytil, alebo v takejto podobe. Skôr napríklad ja, čo mu vyčítam, skôr konštatujem, hej, že on je proste ľahostajný k mnohým problémom koalície, a čím dáva priestor na to, aby oni bujneli a neplní si podľa mňa svoju prácu, ktorú by robiť mal, naopak ešte, a k tomu sa dostaneme, on vlastne spory a problémy ešte vlastne indukuje a vytvára, ale uznávam, že keď už sa dá do pohybu, ja som to do jedného komentára písal, že mi nepripomína, bol taký hokejista, alebo to je, on ešte žije, ale už nepôsobí profesionálne, ja som ho dlhé roky mal rád, Sergeja Fiodorova, a hrával za Detroit Red Wings, on bol taká puška mladá ešte na začiatku 90. rokov, keď si hrával NHL-ka a tak. No a potom bol skúsenejší a potom pomalší. A ku koncu kariéry on už bol taký, vieš, že sa tam lajbal proste po tom mlade rýchlosťou 0,2 Jerguša Baču, ale proste on tými svojimi obrovskými skúsenosťami, a vieš, že jemu stačil proste maličký pohyb alebo náznak a proste poslal to presne tam, kde bolo treba. Vedel, kto sa kde vyskytne a čo bude skúšať. Takže takým minimálnym úsilím sa mu vlastne darilo byť ešte stále, ak nie najlepší na ľade, tak jeden z najlepších. Takže áno, v tomto prípade to sedí aj na Roberta Fica, takto by som to skôr povedal. Ja by som povedal, že na to, aké karty dostal Robert Fico, že čo mu život namiešal, tak hrá fenomenálne dobre ešte stále. Vidíš, ešte jednu poznámku. Jeden môj kamarát to nazval, že teraz si nespomeniem presne, ale bolo tam slovo rutinérstvo. Že on je naozaj taký ten rutinér, že on presne, vlastne aj inštinktívne, on sa že veľakrát nerozmýšľa ani nad tým vlastne, že on robí nejaký politický akt. Pre neho je to také zautomatizované, je taký harcovník, že vieš to, keď ty sa ideš poškrabať za pravým uchom, čo je v skutočnosti strašne náročné, ja neviem koľko nervových impulzov, svalových sťahov a neviem čoho sa musí uskutočniť, ale pre teba je to absolútne prirodzená vec, nad ktorou vôbec nemusíš rozmýšľať, a podľa mňa toto sa ukazuje na Robertovi Ficovi v mnohých vlastne politických udalostiach, že on z pakruky proste čo spraví, že to ani nie je nejaké, že mylne my tam hľadáme veľakrát nejaké stratégie a úvahy, pre neho je to proste automatika. No, s týmto súhlasím, áno, že on sa pri tom vlastne ani úplne nespotí. Jednoducho už tieto veci rieši naozaj rutinne, často inštinktívne, ale spomeňme si, že jemu to vždy najlepšie fungovalo, keď sa spoliehal na vlastný cit v politike. Kým sa mu snažil vyhrávať voľby Fedor Flašik, nikdy to veľmi dobre nedopadlo, a potom sa jedného dňa naštval a povedal, že a teraz pôjdeme tak, ako ja chcem, a bol tam. Čiže on má naozaj skúsenosť, má prirodzený inštinkt, je to úplne mizerný stratég, to podľa mňa nešiel okolo stratégie, a nedokázal bych pochopiť, čo je stratégia, ani keby sa naučil definíciu na spameť, ale taktik je to brilantný a stále ním zostáva. Ale boli sme pri Rudolfovi Huliakovi a Dušanovi Muňkovi. Ja som chcel... No oni nie sú až takí dobrí taktici, no. Oni sú takí, že dojíči, vieš. Tak oni prídu a chcú si nadojiť, vieš. Stoja tam proste v dverách doma štále s tým Lavorom a hovoria, že tak kde to máme, ako ťahať, ale vieme, že aj iní si nadojili, tak aj my chceme, hej. Takto nejako to vyzerá. A ty si spomínal toho Tomáša Tarabu a že Rudolf Huliak môže mať pocit, že mu tam henten občan sedí na jeho mieste, čím si mi dal alebo nahral na to, aby som si spomenul na to, ako, lebo Rudolf Huliak bol pôvodným nominantom a nie že koalície, ale SNS na ministra životného prostredia, ale Zuzana Čaputová povedala, že toto už nie, tak vybrala si tento boj. Ja do toho nechcem teraz ísť, ja smerujem k tomu, že Andrejovi Dankovi sa to veľmi nepáčilo a on sa vyhrážal a respektíve sľuboval alebo tlmočil nám, že verí tomu, že Rudo Huliak sa raz dotkne výkonu, a toto je pre mňa jeden z tých prípadov, keď môžeme povedať, že dávaj si pozor na to, čo si želáš, lebo toto sa mu práve splnilo. Rudo Huliak sa týmto krokom dotkol výkonu, on si vlastne pýta podiel na exekutívnej moci a zdá sa, že aj trochu dostane, takže Andrejovi Dankovi sa v tomto splnil sen, akurát trochu inak, ako si myslel. To sa podľa mňa Andrejovi Dankovi stáva tak často, že už na to môže byť aj celkom zvyknutý, nie? Áno, veď preto už by mohol dávať aj, mohol by si dávať pozor na to, čo si želá, respektíve ako to povie. Keby,
keby sa Andrej Danko dokázal učiť aspoň z vlastných chýb, podľa mňa by dávno nebol v politike. Neviem povedať, podľa mňa vlastne každý sa, teda akože to je najlepší scénar v skutočnosti, že sa učíš na vlastných chybách. Ja viem, že sa rozpráva, že máš sa učiť na chybách tých druhých, ale podľa mňa to je taká akože veľmi teoretická úvaha. Podľa mňa to tak v skutočnosti vôbec na nikom nefunguje. Je to tak, že všetci sa učíme na tom, keď si sami obúchame ten nos niekde. No, závisí. Podľa mňa sa nepotrebuješ učiť na vlastnej koži, že skočiť z vysokej budovy nie je dobrý nápad, alebo frontálne búrať autom do nákladného auta osobným nie je dobrý nápad. To sú veci, na ktoré ti stačia videá na YouTube alebo aj bežné spravodajstvo. Podľa mňa ani toto nepotrebuješ. Toto sú podľa mňa jednoducho inštinkty. To znamená, že to si sa naučil ty na svojej koži, ale teda tvoji predkovia, hej, že máš to proste v genetickej výbave, preto máme závrate a bojíme sa hoci čoho. To sme sa naozaj vlastne naučili na vlastnej koži. Inak to nefunguje. Vieš, že preto napríklad, keď prišli ľudia, keď prešli cez tú Beringovú úžinu, tak v tej Amerike vykantrili úplne všetko, čo im prišlo pod ruky. A ono im to išlo pod ruky vlastne samo, vieš, lebo tie živočíšne druhy nemali proste naučenú žiaden strach pred človekom. Oni si mysleli, že to je tvor ako každý iný. Jaj, to sa veľmi popálili. Ale to už sme naozaj odbočili. Už tomu rozumiem. Počkaj, práve som to pochopil. Možno až naozaj pravdu, že keď je Andrej Danko, ten politický žralok, ty používaš túto analogiu, že nie je veľmi bystrý, ale má ten svoj žravý inštinkt, že vždy ide tvrdo po krvi. Akurát sa nestihol naučiť, že vrhať sa z podmorského útesu nie je to isté, ako vrhať sa zo strechy mrakodrapu. Ďakujem, povedal si to oveľa lepšie ako ja. Áno, ja tu na túto svoju ináč analógiu s Andrejom Dankom ako žralokom som aj trochu pyšný, už sa mi to veľakrát osvedčilo. Ono to tak naozaj funguje, že on jednoducho má inštinkt a na to sa spolieha a on sa teda väčšinou dopracuje k tomu mesu a krvi. Veľakrát sa ale dopracuje aj k niečomu inému, lebo proste keď žerieš doradu, no tak žerieš všeličo. No práve omylom prehltol nedbalo zahodený barel s toxickým odpadom. To si škaredo nazval pána Huliaka. Odbočili sme. Ja som chcel ešte k tomu Dušanovi Muňkovi, lebo ono sa to prešlo trochu takým myknutím pleca aj z mojej strany, lebo ona je to v skutočnosti taká, že nie najdôležitejšia vec, ale teda oni na tej tlačovke sami otvorene hovorili, že toto je čisto účelový krok, že ten Dušan Muňko tam akože ide na hosťovanie do klubu SNS, oni naozaj doslova použili túto športovú terminológiu. Na stáž. Na stáž. Že to je v skutočnosti výsmech ako všetkým tým formálnym pravidlám, lebo takéto veci ty ich máš robiť akože vážne, to aj v občianskom zákonníku máš nejakú takýto riadok, hej, že tie právne akty, aby mali nejakú váhu, tak proste ty ich musíš robiť aj akože úprimne vážne, že nie, že si z toho robíš srandu. A toto je... Ale podľa mňa Dušan Muňko tam úplne vážne ide, lebo zober si, že keby si ich chcel definovať jednotku politickej lojality, mohla by sa volať Muňko. Lebo ten zostal pri tom Robertovi Ficovi naozaj nielen v dobrom, ale aj v zlom, aj vo veľa horšom, aj v tom úplne najhoršom. Spomeňme si na iných super lojálnych ľudí, ako Erik Tomáš, ktorí potom automaticky zdrhli pri prvej vhodnej príležitosti. Nie, ten Muňko zostal. A vlastne už tomu Robertovi Ficovi nikto iný ako tí super lojálni ani nezostal. A potrebuje on tam do toho klubu SNS poslať niekoho veľmi lojálneho, o kom vie, že zostane lojálny k nemu aj v tom klube SNS. Nech by sa dialo čokoľvek. A pre toho Dušana Muňka aj tak nemá žiadne iné využitie. Tak ho tam normálne úplne vážne strčili, aby ten klub nielen zachovali, ale mne sa na tom páči to, že Andrej Danko od tohto okamihu naozaj visí na šnúrke od gati Roberta Fica. No a tá šnúrka na gatiach je Dušan Muňko. To sedí. Ja s týmto, čo vravíš, vlastne vo všetkom súhlasím. Akurát nejako to z môjho pohľadu nie je v rozpore s tým, že to je že nehorázny výsmech tým parlamentným pravidlám, že tie kluby, oni vznikajú ako nejaké
politické jednotky, ktoré presne sú viazané aj spoločnou, neviem, ideológiou, programom, lojalitou. V rokovacom poriadku je to napísané inak, ale rozumieme si, vieš, že toto sú akože naozajstné autentické spoločenstva. Tak je to proste myslené a tak to má byť. A oni hovoria, že nie, to je vlastne nakoniec jedno, tam keď treba proste niekoho poslať, tak niekoho tam na papieri akože dáme a on tam v skutočnosti aj nebude chodiť, ani s nimi nebude mať naďalej nič spoločné. Áno, vytvára to ten priestor na vydieranie, alebo teda, aby boli závislí od jeho priazne. Nech sa páči. Počkaj. Ja si myslím, že tam chodiť bude. Ty, keby si mal možnosť strčiť svojho človeka do parlamentného klubu koaličnej strany, aby bol pri všetkom, čo sa tam uvaria a upečie, ty by si mu povedal, že tam nemusí chodiť? Asi áno, lebo ono v skutočnosti, keby tam mali preberať niečo, čo je nie želateľné pre uši Dušana Muňka, tak si ten akože klub urobia niekde inde a formálne zásadnú s Dušanom Muňkom. Vieš, toto je... Vieš, to máš ako... Na rokovaniach vlády sa tiež neprijímajú v skutočnosti vládne rozhodnutia alebo koaličné a tak, hej, že tam sa odhlasujú, ale všetka tá príprava a podobne to prebieha niekde úplne inde, práve preto, že tá vláda je dôležité, ale v podstate je to formálna jednotka, hej, že všetky tie... Počkaj, ale tu hovoríme o poslaneckom klube Slovenskej národnej strany. Narážam tým len na kvalitu kádra, vieš, že keď tam ten Dušan Muňko bude veľa chodiť, oni mu povedia, oni zabudnú, že nie je od nich. Dobre, SNS, poslanecký klub, rozumieš? Aj keby to takto bolo, a ja pripúšťam, že môže byť, stále platí, že oni otvorene hovorili, že to je proste úplne formálny a účelový krok. To sú ich vlastné slova. Čo proste, už sa budem opakovať, ale teda ja to považujem za nepriateľnosť a nehoráznosť takýmto formalistickým prístupom, aby si porušoval ducha a obchádzal literu rokovacieho poriadku, čo opäť podotýkam, je zákon. No, dobre, ale ja aj rozumiem, že na nich kladieš tento nárok, veď to tu dookola opakujeme, že treba na nich klásť tieto nároky, že to je vlastne ako keby naša povinnosť na nich klásť tieto nároky, ale ja by som naozaj akurát od strany Smer alebo SNS neočakával, že budú rešpektovať ducha ústavy a zákonov. No, nie preto tam šli. Alebo už vôbec by som neočakával od Roberta Fica, že bude pociťovať akúkoľvek úctu k Národnej rade a k parlamentnej demokracii. Veď to je, v tomto okamihu je to už systém, ktorý on považuje naozaj za nepriateľský a žije s ním len preto, lebo musí, nie preto, lebo chce. Nemám k tomu čo dodať s výnimkou toho, že zopakujem to, čo ty si vravel teda na úvod, že ja to síce od nich nemusím očakávať, ale musím to od nich žiadať a musím byť nespokojný, keď to nevykonávajú, čo aj som a tlmočím bez ohľadu na to, aké sú moje realistické očakávania. Toto proste od každej garnitúry vždy od všetkých ľudí v mocenskom postavení treba jednoducho vyžadovať. No aspoň kým sa formálne tvária, že prevádzkujú nejakú formu liberálnej demokracie, tak dovtedy by sme im mali pripomínať, že to sa robí inak a nie tak, ako to robia oni, s tým súhlasím. Ale zároveň je dobre vysvetliť, že to je presne to, čo ich vôbec nezaujíma, netrápia, nemajú o to záujem a všemožne aj dávajú najavo, že o to nemajú záujem. Dobre, myslím si, že toto už môžeme nechať, lebo dali sme tomu naozaj širokánsky priestor. A pod číslom 2, tu mám, opäť sa dostaneme k Robertovi Ficovi, ale teraz z trošku iného pohľadu. My sme boli, myslím si, že v utorku a strede, keď sa konala tlačovka tých Huliakovcov a potom klubu Smeru. A v stredu niekedy podvečer predseda vlády Robert Fico na pôde úradu vlády prijal... a to znie hrdosť plnomocnenca vlády pre vyšetrovania manažovania pandémie, alebo tak nejak sa to volá, skrátka Petra Kotlára. A bolo to také dlhšie očakávané, že čo on teda vykoná, Robert Fico, pretože ten Peter Kotlár a tá jeho správa, to už je naozaj taká nebetičná
to už nie je že ani nehorázo, to je že šialenstvo naozaj, že otvorene tam vlastne nakydal hociaké konšpiračné bludy z random stránok a časopisov. To už sa ozvali aj koaliční poslanci a vlastne nielen poslanci, ale ministri a predseda strany Matúš Šutaj Eštok, že toto teda nie, to sú proste blbosti, my sme chceli kriminalizovať opozíciu, nie tu rozoberať čipovanie a objavovanie vírusu v čínskych laboratóriách a že teda s takouto správou nech Peter Kotlár vlastne ide preč a to keď chce vykonávať činnosť takýmto spôsobom, tak nech radšej odstúpi. V podstate aj Tomáš Drucker, myslím si, že na niečo také ho vyzval, takže oni si aj potom s Petrom Kotlárom vymieniali nejaké odkazy, takže aj preto sme tak netrpezlivo čakali, že ako to dopadne. No a dopadlo to tak, že oni síce nemali potom tlačovku, pán Kotlár s pánom Ficom, ale Robert Fico zverejnil nejaké komuniké, tak by som to nazval, kde asi najviac to vystihuje veta, že plne podporuje činnosť plnomocnenca vlády a verejne mu prislúbil, že na niektorom z najbližších zasadnutí vlády sa táto bude zaoberať jeho činnosťou a bude rozširovať jeho mandát tak, aby on mohol, a to je pravda, že tam je napísané tak, že aby mohol dodávať podklady ministerstvám, aby tie potom mohli podávať trestné oznámenia, čiže v tomto aspoň tá objednávka Matúša Šutaja Eštoka bola splnená, ale inak naozaj on úplne verejne sa objal s Petrom Kotlárom a povedal, že toto je môj človek. Áno, a tým vlastne toto v politickej rovine to znamená, že všetky postoje Petra Kotlára sú postojmi vlády Slovenskej republiky. Predtým to nie je veľmi kam uhnúť. Už potom je jedno, ako to budú pretavovať do nejakej exekutívnej praxe, ale jednoducho Peter Kotlár naďalej hovorí v tejto veci za vládu Slovenskej republiky, keďže je splnomocnencom. Myslím si, že Robertovi Ficovi nič na nej neostáva, pretože Peter Kotlár naozaj autenticky verí tomu, čo rozpráva. Nech je to pre väčšinu racionálne rozmýšľajúcich ľudí akokoľvek neuveriteľné. On tomu naozaj verí a on je presvedčený o tom, že koná dobro. A Robert Fico s týmto nič neurobí, lebo si ho momentálne naozaj nemôže dovoliť mať v parlamente. Počkaj, Peter on Kotlár je v parlamente. Nemá on tam zapauzovaný ten svoj mandát náhodou? Som si takmer istý, že čas výkonu funkcie splnomocnenca vlády. Nie, splnomocnenec vlády si nie, to si normálne naďalej poslanec. Som si úplne istý. OK, budem ti veriť, keďže v týchto technikáliach máš jasno. Niekde niekto s kolegou, lebo ja som si to prečítal, že a teraz nechcem povedať, že v ktorom denníku to bolo, lebo si na to nespomeniem. Ale som si temer istý, že som to v tejto podobe explicitne niekde aj čítal, že Peter Kotlár v tomto okamihu je ako keby mimo parlamentu, ako splnomocnenec vlády, ale môžem sa mýliť a budem ti veriť. Mňa to vlastne zarazilo, ale potom som si to neoveroval, lebo ja som tiež vychádzal z toho, že kým si splnomocnenec vlády, v pohode môžeš byť aj poslanec. Keďže to nie je vyslovene, že ministerská funkcia exekutívna. Dobre, veď pozrieme si to hneď po nahrávaní. Pozrieme, ale vravím, aj by som sa v zásade stavil, pretože bol spolumocencom vlády napríklad Peter Polák, si pamätám. Nestavil by som proti tebe ani deravý cent, pretože som si temer istý, že by som prehral. No, ale veď ja rozumiem, čo si vravel. Robert Fico si nemôže mať dovoliť znepriateľeného Petra Kotlára v parlamente. Tak to by som určite nie. A navyše, k tomu som sa chcel vlastne dostať, že Peter Kotlár a Martina Šimkovičová sú, ako hovoria bratia Amerikánci, taký ten package deal. Že oni prišli naozaj ako dvojica z jedného konšpiračného média a on nechce mať ani tú Martinu Šimkovičovú, že nepriateľsky naladenú, pretože pre ňoho robí úplne luxusnú prácu. My to tu síce máme v zozname napísané, ale to vieme vybaviť tou jednou vetou, že práve teraz sa prevalilo, že ona chce vlastne úplne vyhodiť všetkých zamestnancov ministerstva kultúry, ktorí tam pracovali ešte pred jej príchodom a vymeniť ich za nejakých iných. A to je presne to, na čo ju tam posadili. Ona je naozaj ako ten odistený ručný granát, ktorý Robert Fico vrhol do kultúry,
pretože vie, že kultúrna obec k nemu nikdy priateľská nebude, on ju bude vždy považovať za nepriateľskú entitu. A tá Martina Šimkovičová, ten odistený granát, to celé vyhodí do vzduchu, pričom je mu úplne jedno, že koho zasiahnu črepiny, koho niekomu to odtrhne ruku, nohu, hlavu, vybije oko. A vie, že aj tá Martina Šimkovičová, ten granát v tom procese tiež vybuchne a na konci toho procesu prestane existovať. Ale ani, ono to ani len nie je jeho granát, on ho dostal zadarmo. On ho má, to je vlastne od Andreja Danka a ani Andreja Danka nebude boliť, keď to vybuchne. Čiže to je naozaj taký, že on tam niekde ležal, oni ho zobrali, vyťali z neho poistku a všetko hodili ho do kultúry. Ale ten Peter Kotlár je s tým tak nejak úzko prepojený, čiže oni ho budú všelijak ofukovať a tancovať okolo neho a objímať sa s ním na verejnosti a budú akceptovať, že postoje vlády Slovenskej republiky sú o čosi šialenejšie ako postoje, neviem, severokorejského režimu alebo iných bizárnych štátnych pseudoútvarov. Mnohých, to je, toto naozaj, to nemá nikto, vieš, že veľakrát hovoríme, že tie konšpirácie a podobne, že trebaš to má pôvod v Rusku alebo všelikde, čo je veľakrát aj pravda, ale proste to je dielo nie oficiálnych ruských štátnych orgánov. Vieš, tie nehovoria o čipovaní vakcínami, veď Ruská federácia vyvinula svoju vlastnú mRNA vakcínu. Vieš, že oni sa vlastne k tým vedeckým... Igor Matoviču dokonca aj doviezol na Slovensko. A teraz bez akejkoľvek ironie, že aký tam bol problém alebo niečo, veď toto je ako štát, ktorý prevádzkuje špičkovú vedu, teraz mám na mysli Ruskú federáciu, lebo proste to je v súlade s realitou a bez toho sa proste nedajú robiť naozajstné veci. To znamená, že ak oni tlmočia nejaké proste absurdnosti, tak sa to snažia robiť z iných ako oficiálnych kanálov, vieš, aby zmagorili ľuďom hlavy, ale u nás to je naozaj, že my sme prekročili tento Rubikon, že máme naozaj že oficiálneho vládneho predstaviteľa, ktorý takéto veci rozpráva, ktoré naozaj ani severokorejský, ani ruský a vlastne žiadny režim nepoužíva. No a mňa tam naozaj... Ale ešte by to nebolo také bizárne, keby to napríklad hovorila, že ministerka kultúry. Tým pádom by vláda mohla povedať, že toto je súkromný jej názor súkromný ministerka názor, kultúry a nehovorí za vládu, ale toto hovorí splnomocnenec vlády na vyšetrovanie procesov počas pandémie. Čiže toto je skutočne, zopakujme si to, postoje Petra Kolára sú oficiálnym stanoviskom vlády Slovenskej republiky v tejto konkrétnej oblasti. A to je tak nádherne bizarné. Tak to, ja by som povedal, že ešte pol kroka tam chýba, ešte vláda neschválila akože tieto jeho absurdnosti v nejakom uznesení. Ja viem, že ako to myslíš, ale je to skôr, že neformálne sú to postoje vlády. Nie je to tak, vieš, nie je to opečiatkovaný materiál vlády Slovenskej republiky. On ich prezentuje úplne verejne a premiér za tým stojí. A to, že čo schvália vo vládnom materiáli, bude mať nejaký vplyv na nejaké ďalšie exekutívne kroky, čiže možno naozaj nezakážu očkovanie na Slovensku a možno nezakážu ani očkovanie mRNA vakcínami, že tomu sa vyhnú, lebo čo keď náhodou príde ďalšia vlna, ktorá bude nejaká zmutovaná a začne zase vo veľkom zabíjať ľudí a to by si už ani Robert Fico nedovolil. Ale zároveň je naozaj oficiálnym postojom tejto vlády, že mRNA vakcíny sú škodlivé a prepisujú ľuďom genetický kód a mali by sa zakázať. Aj keď sa možno teda tá vláda nikdy nedohrabe k tomu, aby ich zakázala. To sú ale dve oddelené veci. Minimálne politicky je to naozaj tak, že kto v tej vláde sedí, je v zásade aj úplne jedno, že ako veľmi ubolene vykrikuje, že toto by sme možno nemuseli, v konečnom dôsledku sa pod toto podpisuje. Dobre, ja by som nepoužil to slovo oficiálne, ale politicky, áno, tam sa zhodneme, že tento obsah sedí. No a ty, keď si hovoril, že to Robert Fico ako keby, že musel urobiť sa takto objať s Petrom Kotlárom, to ja mám pochybnosť, že či to musíš až takýmto spôsobom. Vieš, že ty ho vieš nejako chlácholiť, niečomu slúbiť, niečomu vešať na nos, veď to sa všeliako robí, ale on to naozaj urobil takýmto demonštratívnym spôsobom a to je naozaj otvorený výsmech jednému koaličnému partnerovi a tu treba povedať, že nie len tým akože niektorým nespokojencom z Hlasu, ktorí sa tak akože ozvú a niektorých môže nazývať takouto, že simulovanou troch, a nie že krajšou, ale trochu
dôstojnejšou v zmysle vlastnej dôstojnosti časti hlasu, ale toto napríklad aj Matúš Šutaj Eštok sa ozýval, že toto už proste nie, že to sú blbosti od toho Kotlára. My nevieme, do akej miery si to od neho vynútila napríklad strana, alebo on sám, ja si skôr myslím, že pod nejakým tlakom zo strany simuloval nejakú ambíciu o autonómnosť alebo emancipáciu, ale dosť na tom, že to urobil. A Robert Fico sa mu vlastne týmto vysmial, že tak to je mi kamarát úplne jedno, čo ty si rozprávaš, ja tu mám svojho Petra Kotlára a som fakt, že veľce zvedavý, čo ty s tým urobíš, lebo v podstate si takmer istý, že neurobí nič. A to platí aj pre ďalšiu vec. My sme to opomenuli minulý týždeň, alebo ja som to nechal tak. On totiž tiež predseda Hlasu a myslím si, že tiež pod nejakým tlakom zo strany, lebo už to naozaj zaznievalo, že aj to tu zaznelo 27 krát, že on naozaj úplne ignoruje záujmy svojej vlastnej strany, preto aby naplňal nejaké svoje vlastné ambície. No tak aby simuloval, že mu ide aj o stranu, tak povedal, že on chce do konca roka vyriešiť tú vec s predsedom parlamentu, a čo v skutočnosti znamená, že sa bude naplňať koaličná zmluva a že nie je normálne, aby 3 roky viedol parlament nejaký poverený podpredseda. A v podstate obratom mu Robert Fico odkázal, že podľa mňa sa nebude zvolí predseda parlamentu poprvé. Po druhé, koalícia nemá žiadny problém, pretože v parlamente všetko dôležité, čo chceme, prechádza. Čím vlastne aj povedal, že to, či je zvolený váš predseda, to naozaj nie je pre mňa žiadnym spôsobom dôležité a nie je to znak žiadneho koaličného problému. Čiže to bola vlastne ako keby druhá facka a pre mňa je to zarážajúce, že až takto Robert Fico to robí. Ja teraz nehovorím, že sa mu preto rozpadne vláda, ale že prečo až tak veľmi sa mu chce, keď vlastne ten Matúš Šutaj Eštok sa môže veľmi tlačiť do priazne a on sa ani neunúva nejako akože slušne odmietnúť tie jeho požiadavky. On sa mu vlastne úplne verejne vysmeje a ešte ho prefacká. No lebo síce sa mu ten Matúš Šutaj Eštok tlačí do priazne veľmi mocne, veľmi viditeľne, veľmi transparentne a veľmi zábavne. A veľmi nedôstojne. Aby ale som pridal... ešte treba pridať lubrikantu, mu odkazuje Robert Fico, stále málo a ešte to nie je úplne ono. Robert Fico robí presne to, čo by som od neho čakal. Matúš Šutaj Eštok možno mal pocit, že už je tak hlboko v jeho priazni, že si môže dovoliť mať názor. Robert Fico mu veľmi rýchle vysvetlil, že nie, nemôže. Môže sa mať dobre len dovtedy, kým bude mať názory Roberta Fica a bude robiť to, čo sa od neho očakáva. Ja si myslím, že on to nakoniec robiť bude. A pokiaľ ide o ten zvyšok hlasu, no ja si stále hovorím, že najväčšia zábava bude sledovať v dlhodobom alebo už v strednodobom horizonte osudy ľudí zo strany Hlas, ktorí kedysi Roberta Fica zradili. Jedno také meno už tejto relácii aj padlo. Teda poviem explicitne, že Erik Tomáš napríklad. Hej, toto bude, ja som veľmi zvedavý na jeho osud. A ináč on zatiaľ aspoň navonok to tak vyzerá, že on ako keby aspoň mal tú ambíciu, že zachovať ten hlas, alebo teda, aby to bola svojstojná strana so svojimi vlastnými záujmami, že keď už sme si to založili, tak nech to existuje a nech nám to prináša plody. Na rozdiel napríklad od Šutaja Eštoka, ktorému je to ako keby úplne jedno, lebo naozaj ten Erik Tomáš, a teraz bez ohľadu na to, čo si o ňom kto môže myslieť, že on sa aspoň naozaj snaží robiť nejakú politiku a presadzovať si veci, čo sa mu napríklad podarilo pri tých minimálnych mzdách, lebo tam naozaj on musel vyvinúť politickú činnosť a presadil si to nakoniec, vieš, že niečo sa im ako keby podarilo. Toto má pomerne jednoduché vysvetlenie, lebo hoci nikto triezvo uvažujúci neočakáva, že Erik Tomáš bude jedného dňa nominovaný trebárs na Nobelovú cenu za mier, zároveň treba povedať, že on naozaj nemá problém s intelektom, ale s charakterom, čo sa už nedá povedať o Matúšovi Šutajovi Eštokovi. On by mohol mať nejaký problém v oboch oblastiach. Čiže Erik Tomáš si uvedomuje, že existencia hlasu je jediná vec, ktorá stojí medzi ním a naplnením jeho osudu. Je to možné. Hovoríme o osudoch ľudí, ktorí zradili Roberta Fica. Čiže on úporne bojuje, lebo má pocit, že bojuje úplne o všetko.
Matúš Šuta Ještok poprvé nie je medzi zradcami, čiže on túto zábranu nemá, a po druhé pochybujem, že si dokáže uvedomovať veci tohto typu. To je zaujímavá interpretácia s tým Erikom Tomášom. Nenapadlo mi takto uvažovať, čím vôbec neprotirečím, lenže mi to nenapadlo. Ešte tu máme tretí bod, lebo toto už sme asi viac menej uzavreli, predpokladám. Máme tu ten zmier, ktorý uzavrel Matúš Šutaj Eštok s Andrejom Babišom, teda Matúš Šutaj Eštok nie ako osoba, ale v mene ministerstva. Ale chcel som ešte, lebo ty si spomínal tie výpovede na ministerstve kultúry a asi to už nebudeme rozoberať nejako separátne, tak ja som k tomu mal len takú stručnú poznámku, že mňa toto úplne fascinuje, ja to sledujem od začiatku, vieš, že keď sa píše o tom, že komu, ako tam dali tie výpovede a tak, čo ja ešte nejako takto úplne rozumiem tomu, že ľudia ako Machala a Šimkovičová proste si predstavujú, že tam prídu na svoje léno a budú si tam robiť, čo chcú a vyhadzovať krížom krážom a vodiť si tam svojich vlastných ľudí. Aj chápem napríklad, že môžeš zrušiť napríklad nejaké útvary a podobne a vtedy tých ľudí môžeš prepustiť. Ale naozaj, že sa im sa to vlastne darí, že prepúšťať desiatky a desiatky ľudí a ich vlastne, ak som to dobre pochopil, limituje akurát to, že už sa im míňajú peniaze na odstupné v tohto ročnom rozpočte, takže čakajú, až nabehne to ďalšie rozpočtové obdobie, aby povyhadzovali ďalších. A to teraz hovorím z takého občianskeho skôr záujmu, lebo nie som v tom úplne zorientovaný. Ale veď ty na Slovensku predsa nemôžeš vyhodiť človeka len preto, že ho nechceš. Ty ho dokonca nemôžeš vyhodiť ani len preto, že by bol neschopný alebo niečo podobné. Vieš, máš v zákonníku práce pomerne striktne vymedzené zdôvodnenie, kedy môžeš človeka prepustiť. A pomlčme o zákone o štátnej službe. Návyše ešte k tomu. A tí ľudia, ak som to pochopil dobre, tak oni sa mnohí nechali aj proti svojej vôli vlastne, že oni tam podpísali, lebo oni vlastne takmer všetci podpísali akože dobrovoľné ukončenie pracovnej zmluvy dohodou, ale veď a oni tvrdia, že ich nejak donútili, lebo inak, že by dostali výpoveď. A čo je to za nezmysel? Z akého titulu ti dajú výpoveď? Ja ľudsky chápem, že ty sa nechceš s nimi naťahovať s takými obľudami, niektorí, ale niektorí možno chcú, tak normálne im to, že nepodpíšem. No tak keď pre mňa nemáte prácu, no tak ja si tu sadnem do kúta a budem sa pozerať do steny. No, veď to môžu, hej, odňať ti nejaké kompetencie a prácu, ale ja by... Podľa mňa, že keď nechceš, tak oni ťa nemajú, že ako vyhodiť v skutočnosti. V skutočnosti by ťa dokázali vybuzerovať aj zákonnými prostriedkami, keď ti dajú takú prácu, ktorú naozaj nechceš robiť alebo nevieš robiť a musíš ju robiť a nakoniec radšej odídeš. Ja inak oceňujem najviac tých, ktorí odišli sami z vlastného rozhodnutia, že si jednoducho povedali, že nebudú legitimizovať túto moc tým, že tam zostávajú, a plus, že teda nebudú pomáhať tejto moci tým, že pre ňu budú pracovať. Sú aj takí ľudia, len sú veľmi zriedkaví a vzácni, ale sú, existujú a pred tými mám obrovskú úctu. Ak sa niekto nechá vytlačiť zo zamestnania dobrovoľne, ja to potom naozaj vidím ako jeho problém, lebo je to tak, ako hovoríš, že naozaj stačí si pozrieť svoju pracovnú zmluvu a zákony, podľa ktorých bola napísaná, a držať sa toho. To, čo tam robí Martina Šimkovičová, je, áno, nie je to správne, ale je to zhruba to, čo by som od nej očakával, lebo tu naozaj ľudia, ktorí majú nejaké vzdelanie, nejakú inteligenciu, nejaký rozhľad a nejaké skúsenosti v slovenskej politike, absolútne nerozumejú, aký je rozdiel medzi štátom a jeho politickým vedením. Tu naozaj každá politická garnitúra, ktorá sa dostane k moci, si myslí, že ona je štát. Preto tam vlastne nemáme žiadne funkčné a odolné inštitúcie vybudované, pretože tie sa vždy každou výmenou politickej moci sa budujú od podlahy a navyše boli budované naozaj na tekutých pieskoch mečiarizmu, čiže nemajú nejaké pevné základy, pretože za normálne okolnosti sa vymení politická moc, ale štátny aparát zostáva nedotknutý a nemenný a on profesionálne funguje ďalej. Toto sa na Slovensku nikdy nedialo a ja sa obávam, že sa to tam nebude diať až do zániku Slovenskej republiky. Pretože práve preto, keď hovorím vám, že Slovenská republika vám príde, keď si objednáte štát zvyšu,
tak to nehovorím preto, lebo tým nejakým spôsobom hodnotím slovenskú populáciu, ale hodnotím presne to, akým spôsobom to má vybudované inštitúcie, ktoré nemajú žiadnu odolnosť a majú len veľmi minimálnu fejkovanú funkčnosť. A to súvisí práve s týmto. No a očakávať od Martiny Šimkovičovej, že aj keby tomu rozumela, že by to rešpektovala, je tak mimo reality ako zistenia splnomocnenca Kotlára o pandémii. Ja teraz nebudem ti zo široka oponovať, len poviem tak veľmi stručne, že ja v tom super kritickom hodnotení slovenských inštitúcií nie som až taký príkry ako ty. To je prvá poznámka. A druhá, že sa mi zdá, že týmito slovami trochu nivelizuješ to, čo robí Martina Šimkovičová, alebo toto naozaj pri všetkých výhradách k tomu, čo robila ktorákoľvek, a naozaj ktorákoľvek predchádzajúca garnitúra, toto nemá absolútne žiadnu obdobu, aby prišli proste takíto dvaja ľudia a naozaj tým ručným granátom to tam vymetali a vlastne otvorene hovorili, že my tu chceme povyhadzovať úplne všetkých, ktorých sme si nepriviedli my sami a my si z toho chceme urobiť nejaký vlastne svoj súkromný podnik na neviem presne čo. To podľa mňa, že treba zdôrazniť, že toto sa vymýka absolútne všetkému. Vlastne sa to asi vymýka aj súčasnému pôsobeniu vo všetkých ostatných rezortoch, že niečo také ani nikde inde si nikto nedovolil ako títo dvaja a konkrétne teda predovšetkým predpokladám Lukáš Machala na ministerstve kultúry, že si tam prišiel ako keby, ja to neviem ani poriadne nazvať, že naozaj že založiť si svoju vlastnú, ale štátnu inštitúciu. Ty si ešte mal branné cvičenia v škole? Mal, ale už nám hovorili, že už sa to ale nevolá branné, ale niečo. Ale áno, chodievali sme také tie výlety do lesa so sáčkami a plynovými maskami. A robili ste ten hod granátom, takým tým gumeným čiernym granátom? Áno, aj mi to celkom išlo. No tak rozdiel je v tom, že Robert Fico našiel normálny taký ten obranný granát, ktorý vyhodíš zo zákopu a on naozaj buchne a roztrha všetko v nejakom okruhu. A Igor Matovič, keď našiel Natáliu Milanovú, tak mal iba taký ten gumený fejkový granát zbranného cvičenia. To je väčšina toho rozdielu. Jednoducho, Robert Fico má lepší ručný granát, ako mal Igor Matovič, ale myslím si, že to je celkový postoj týchto politikov, tohto typu politikov ku kultúre, že oni ju naozaj považujú za nepriateľskú entitu a naozaj považujú, autenticky považujú za užitočné, keď ju niekto likviduje, pretože likviduje najhoršie semenište ich nepriateľov. Vidíš, tu podľa mňa asi mám zase kryštál, ale podľa mňa trochu krivdíš aj Natálii Milanovej. Ona bola kritizovaná, že bola taká dosť neviditeľná ministerka. Nebol to človek, ktorého si napríklad predstavíš automaticky, keď sa povie akože kultúrny človek. Tým teraz nechcem povedať, že ona je nekultúrna, alebo že z nejakého chlieva, že by prišla, to nie. Ale nemáš ju spojenú s takými, vieš, intelektuálnymi vecami a návštevami divadiel a niečo. Ona sa tak politicky neprezentovala, aspoň ja som tak nevnímal. Čiže tejto kritike by som nejako rozumel, ale čo sa týka tej samotnej činnosti a viacero ľudí mi o tom rozprávalo, že ona sa v skutočnosti takým neviditeľným spôsobom ale veľakrát zasadila o dobré fungovanie predovšetkým tých slovenských erbových inštitúcií, teraz mám na mysli divadlo a galériu, že podľa mňa je trochu krivdiš, ona tam odviedla nejakú prácu, ktorá nie je vidieť, ale bolo dôležité ju urobiť a ona ju urobila. Napríklad aj preto, čo, akým spôsobom sa prezentovala vláda Igora Matoviča, že sa jej teda tieto kultúrne veci nezdali úplne najdôležitejšie, ona sa ich nieraz zastala osožným spôsobom v zákulisí. Ja si myslím, že najlepšie vystihuje jej funkčné obdobie Šutyho karikatúra Dievčatka na hojdacom koni. Ja aj rozumiem, že to tak podstatné je, aký typ vedenia do toho rezortu vrhajú určité typy politikov. To som tým chcel povedať, že áno, to, čo robí Martina Šimkovičová, je bezprecedentné, ale taký dobrý granát, ako ona, zatiaľ nikto nenašiel. Alebo nikto nemal odvahu použiť, aj to je možné. To bude viacero vecí. Doteraz by to ani nikomu nenapadlo, že to proste bola nejaká čiara, že všeličo sa môže, ale naozaj, že ľudí ako Šimkovičová a Machala, z tých nebudeš proste robiť takýchto extrém, ako úplne najvyšších vlastne štátnych úradníkov, že to sa proste nesmie. To musí byť človek, ktorý
buď nejak aspoň trochu vyzerá, alebo aspoň chápe, že bude to za neho ako skutočné remeslo robiť niekto iný a on tam bude sedieť a normálne sa usmievať a podpisovať, vieš, ale naozaj, že tento typ maskotov alebo kazy svetov si proste neposielal do takýchto funkcií. Toto je naozaj, to je novinka tejto vlády Fico 4, že to aj on, keď si zoberieš a všelijakých ľudí on posielal aj na ministerstva, to áno. Ja si pamätám na tlačovku v Maštali pána Jureňu, som na nej napríklad bol, ale aj on bol proste iný formát človeka ako Lukáš Machala alebo Martina Šimkovičova. Toto je prekročenie naozaj, ani nie, že Rubikonu, to niečo ešte vážnejšieho, teraz mi nenapadá, čo by to malo byť. To je vlastne hodenie granátu. Doteraz si nikto nedovolil hádzať granáty na ministerstva. A keď, tak iba gumené, áno. Už nemáme veľmi veľa času. Čiže ten Babiš. A teda, ak nemáš niečo iné. Áno, ja si myslím, že toto je hodné spomenutia, že Matúš Šita Eštok sa rozhodol byť aj historikom, aj sudcom v jednej osobe. Ale nechajme strohé fakty na teba, ako obvykle. Ja som si inak uvedomil, že vyhral si stávku, lebo ja som dnes ráno veľmi nepozorne čítal text s tým poslancom Kotlárom. Áno, kolega tam spomínal, že Robert Fico si nemôže dovoliť nepriateľsky naladeného Kotlára v parlamente a mne to myklo hlavou, že prečo by on nemal byť v parlamente. Úplne zle som si vyhodnotil tú vetu. Jasné, on tam je, ale nie je nepriateľsky naladený. V poriadku, veď ja som sa ani nestavoval, ani nič, to je maličkosť. No, fakty sú také, no pre mňa nie. Ja nemám rád, keď robím chyby. No, zvykneš si. Andrej Babiš ako popredný český oligarcha, politik a s veľkou pravdepodobnosťou budúci premiér je dlhodobo veľmi nespokojný s tým, že Slovenský ústav pamäti národa ho eviduje ako agenta ŠTB s krycím menom Bureš a viedol preto celý rad súdnych sporov, ktoré až doteraz napospol prehrával, aspoň v Slovenskej republiky máme k tomu viacero rozhodnutí. Až sa proste, lebo keďže UPN nejako spadá pod ministerstvo vnútra, ak som to správne pochopil, či ako to je, nebol on pod ministerstvo, no. Dosť na tom. Mne sa marí, že spadá pod ministerstvo vnútra, ale aj keby teda, nie, počkaj, UPN neviem, lebo tu sa púšťame na územie, netuším, kto je zriadovateľom a ani akým spôsobom je zriadované finance, o tomto neviem zhola nič. Presne, nechajme to radšej tak. Ale tam ide o to, že vlastne súd rozhodol, že Andrej Babiš v Slovenskej republike ústavný súd rozhodol, žaloval nesprávny subjekt. Že nemal žalovať Ústav pamäti národa, ale ministerstvo vnútra, pretože vlastne ŠTB spadala pod ministerstvo vnútra. A to Slovenské ministerstvo vnútra je stále právnym nástupcom, je dedičom toho pôvodného ministerstva vnútra. Čiže ak sú tam nejaké nesprávne údaje, tak by za to malo byť zodpovedné ministerstvo vnútra. No, dosť na tom, že súdil sa Andrej Babiš s ministerstvom vnútra, to už je jedno vlastne, z akých dôvodov práve ministerstvo vnútra zastupovalo vládu Slovenskej republiky v tejto veci. A Matúš Šutaj Eštok sa rozhodol, že s občanom Babišom uzavrie zmier, ktorý im súd odkýval, veď prečo by aj neodkýval, to je v podstate formálna vec, keď sa tie dve strany dohodnú, tak keď tam nejaká zjavne nevýhodná alebo pod nátlakom uzavretá tá dohoda, tak on to nemá prečo neodsúhlasiť. Z ktorého teda vyplýva, že podľa vlády Slovenskej republiky Andrej Babiš nebol agentom ŠTB, čo je... Je to očarujúce vo viacerých rovinách. Mňa tam najviac zaujalo to zdôvodnenie ministerstva vnútra. Oni jednak argumentovali tým, že oni sú v nejakej dôkaznej núdzi, čo mne sa zdá veľmi problematické, keďže UPN viackrát tie dôkazy predložil pomerne presvedčivo a súdy to uznali. A teda vzhľadom na tú dôkaznú núdzu, oni by mohli ten spor prehrať a platiť peniaze.
čo vravím, mne sa zdá ako nezmysel, ale oveľa rozkošnejšie ešte bolo druhé zdôvodnenie, prečo treba uzavrieť ten zmier, ktoré bolo vyslovene politické. A oni tam napísali, no, že občan Andrej Babiš s veľkou pravdepodobnosťou bude budúci český premiér. No a keby on bol vedený ako agent, tak vzhľadom na český lustračný zákon by nemohol pôsobiť ako člen vlády a tak ďalej. A teda spôsobovalo by to vážne politické a medzinárodné problémy Slovenskej republike a to nechceme. Čo, kde je zaujímavé to, že toto proces, ty nemôžeš povedať, že ty sa rozhoduješ v takýchto veciach na základe toho, že aké to môže mať politické konsekvencie tohto typu, veď ty sa máš riadiť zákonom. Oni v podstate povedali, že keby to bol český Jožko Mrkvička, tak by sme sa bár zádali, ale keď je to proste český možno budúci premiér, tak s ním uzavrieme zmier, čo je úplne absurdné. A po druhé, mne sa zdá, že ešte tam aj buď sa mýlili, alebo klamali v tom zdôvodnení, lebo Česi mali taký lustračný zákon, ale mne sa zdá, že práve kvôli Andrejovi Babišovi ho pred rokmi zmenili, takže jemu nič nebráni byť členom vlády, veď napokon ním aj bol a bol aj predsedom vlády. Toto je pre Andreja Babiša výhradne PR problém, kampaňový problém a jednoducho vláda Roberta Fica urobila všetko preto, aby mu pomohla vyhrať české parlamentné voľby, pretože vzťahy medzi krajinami v tomto okamihu na úrovni vlád naozaj nie sú veľmi dobré, sú na bode mrazu a oni si chceli ako keby naozaj otvoriť dvere k budúcemu spojencovi. Rátajú s tým, že Andrej Babiš bude po českých voľbách opäť vládnuť, čak napokon s tým rátajú úplne všetci vrátane Andreja Babiša. Máme 3 minúty, veľmi pozorne. Podľa mňa by to vyhral aj tak. A práve ja ešte som zabudol na jednu vec, ktorú chcem len veľmi stručne zhrnúť. My budeme hovoriť o výpovediach lekárov na budúce. Ale všetkých pobúrilo vyhlásenie Roberta Fica na TA3, že zdravotníctvo nie je premiérska téma a podľa mňa ho veľmi zle všetci pochopili, pretože on hovoril o tom, že je iba predsedom, a hovoril to s takou trpkou ľútosťou vlastne, že je iba predsedom demokraticky volenej vlády a nie cisárom, ktorý môže o všetkom rozhodovať sám. Ja by som jeho slova vnímal v tomto kontexte. Je to ako keby taký sľub, že až tu budem ja rozhodovať úplne o všetkom, tak aj toto za vás vyrieším. A na budúce sa k tomu môžeme vrátiť. A mne už niekto písal, že nemám dobré správy, že môj klub zase remizoval. Ale aj vyhral, lebo po skončení reprepauzy už sa nám vrátili aj pohárové zápasy, takže najprv ste v lige vyhrali po dlhšom čase, keď ste, no, s kým ste vyhrali 2-1? S nejakým Brentfordom? Neviem si teraz spomenúť. To je jedno, vyhrali sme. Vyhrali ste, 3 body sú doma. A potom remizovali s Fenerbahče, čiže máte 3 remízy v európskych pohároch, čo sú že 3 body a to nie je teda úplne dobrá vizitka. Z mojej strany to dopadlo výrazne lepšie, lebo Liverpool dvakrát zvíťazil, takže máme 3 víťazstva v európskych pohároch a 7 z 8 víťazstiev v lige. Vidíš, takže ja mám dobré správy same, ale tvoj záložný Manchester hral tiež 2 zápasy a ten obidva vyhral, dokonca jeden zo Spartou Praha, ten vám nadelil, myslím, že 5-0. Takže to sa môžeš trošku utešovať, že ten B-čkový Manchester ťa aspoň trochu podržal. No dobre, tým sa ale asi tuto v Prahe nebudem veľmi chváliť, že? To asi teraz nie, ale tak oni určite to nejako neprežívajú, pretože to sa naozaj čakalo, že Sparta na štadióne v Manchestri tam nenamúti veľa vody. Skôr naopak sa mi zdá, že boli tie reakcie také, že zanechali akože sympatický dojem, ale proste ten kvalitatívny rozdiel je obrovský. To akože nemôžeš sa teraz hádzať o stenu, že porazil nás Manchester City, veď aj Slovan dostal od City 4-0 pred asi mesiacom a naozaj to nezaplňalo titulky, to sa vlastne akože čaká. Ale mám takú vec, to môžeme podržať, mám posledných 50 sekúnd. Ja som si totiž na začiatku sezóny stavil tiket, že Liverpool vyhrá aj Ligu majstrov, aj anglickú ligu za 50 eur s kurzom asi 84, čo samozrejme nevíde, hej, ale zatiaľ, ako som hovoril, dobre to kráča, tak teraz si môžem vybrať ten tiket, akože tá stavková kancelária je ochotná ho od teba odkúpiť, už za 57,50. Na tom vidíš, že proste moje akcie stúpajú, tak môžem priebežne informovať, až kým to neskolabuje, ako na tom stojím. No, dobre, že aspoň jeden z nás vždy má nejaké dobré správy, dokonca aj z oblasti ekonomiky. Dokonca, vidíš to.
Gratulujem a teda na budúci týždeň sa určite vrátim aj k tým výpovediam lekárov, lebo zdravotníctvo je moja srdcová téma a navyše veľmi rád budem dávať nemenované finančnej skupine ďalšie príležitosti ofúčať sa, byť vzťahovačným a posielať ti reakcie. Prichádzajú dlhé zimné večery, aspoň budeš mať čo robiť a dovtedy sa na vás budem tešiť. Vlastne nie, pardon, ešte jeden disclaimer musíme na záver povedať. My na budúci týždeň budeme nahrávať už v stredu, keďže v piatok je sviatok a vo štvrtok sú iné problémy, takže pre vás pripravíme nejaký pekný dušičkový špeciál, uvidíme, či o politických mŕtvolách alebo o niečom inom, ale na to sa budem naozaj tešiť. Dovidenia a do počutia. Rovnako pridávam sa, budem dovtedy, ako na ihlách.